alebo rôznymi kryštálikmi si mladí ľudia v Námestove zamieňajú za drogy. Zdá sa vám to neuveriteľné? V nasledujúcej reportáži vás presvedčíme o opaku. Pre tento kolekciový tovar dokonca bijú na poplach aj mestskí policajti. Maličký obsah s neznámou látkou a neobyčajným nápisom za premrštené ceny. Navyše všade v obchode je nápis nekonzumovať, v prípade konzumácie kontaktovať lekára a zákaz predaja osobám mladším ako 18 rokov. V obchode boli mladí ľudia. Keď sme vytiahli kameru, rýchlo odišli. Za čo si to tí mladí kupujú? Nemyslíte si, že darčeky si ľudia kupujú? To je kolekciový tovar. Keď si kúpite niečo, dáte si na poličku, dajme tomu. Kto vie, na čo potrebovali tento tovar neplnoletí mladíci čakajúci pred obchodom, ktorých zachytila priemyselná kamera. Z obchodu vybehol dospelý muž a v rýchlosti mladíkom dal taštičku a tí mu dali peniaze. Potom sa všetci okamžite rozprchli. Mestskí policajti muža hneď chytili a ten priznal, že mladíkom predal tovar z obchodu. Venujeme a budeme venovať uvedenému druhu podnikania maximálnu pozornosť. Aj keď ide o predaj látok, ktoré údajne neobsahujú psychotropné a halucinogénne zložky. Určite sa tu vytvárajú návyky na systém predaja a distribúcie látok zakázaných. Tento kolekciový tovar si môžete kúpiť aj o 2:00 v noci. Keď sa o neobyčajných otváracích hodinách tohto obchodu dozvedeli kompetentní z mestského úradu, neverili vlastným očiam a hneď išli zjednať nápravu. V prípade, že by prevádzka bola otvorená po 22:00 hodine, mesto môže zakročiť a uložiť pokutu. Mesto môže dať pokutu do výšky až 6 600 eur. Pre televíziu Eliška Prečová.